Diskusie s inšpiratívnymi ľuďmi o témach, ktoré tvoria našu budúcnosť. Volám sa Juraj Girman a vítam vás pri podcaste Vedomosti. Čo ovplyvňuje reprodukčné zdravie? Ako sa vysporiadáva s fenoménom antiodbornosti a čo by robila inak, ak by bola zajtra opäť študentkou? Aj o týchto témach sme sa rozprávali s docentkou Miroslavou Rabajdovou. Mirka, vítaj, som veľmi rád, že si prijala moje pozvanie do podcastu Vedomosti. Ahoj Juraj, ďakujem za pozvanie. No, keď som sa pripravoval na teba, priznám sa, že to bola výzva, pretože toto, čo som všetko musel čítať, nemá nič spoločné s tým, čomu som sa doteraz venoval. Ale povedz mi, ako si sa dostala k niečomu, čo sa volá, že laboratórne vyšetrovacie metódy? Tak to bola dlhá cesta, ale nie. Ak to poviem v skrátke, tak ja som začala študovať všeobecné lekárstvo na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a potom som časom pochopila, že možno to moje smerovanie patrí viac k tej laboratórnej medicíne a vybrala som si odbor laboratórne vyšetrovacie metódy v zdravotníctve a som veľmi rada a neurobila by som inak a vlastne pokračujem s týmto doteraz ďalších 20 rokov. Ale prakticky tvoje okolie tvoria z veľkej časti lekári a medicíne? Presne tak. Nikto ti to aj moji nevyčíta? spolužiaci z ročníka. Nie, práve, že to bolo dobré, lebo sme študovali vedľa seba a vlastne tie kontakty máme vzájomné, ktoré využívame doteraz a skôr vlastne prepájame tie naše jednotlivé vedomosti. No a mohla by si vlastne približiť, čomu sa venuješ, čo je taká tá tvoja doména? Ja pôsobím na Ústave lekárskej a klinickej biochemie na Lekárskej fakulte univerzity, tu v Košiciach a ústav má vlastne viac ako 10-ročnú tradíciu v oblasti vlastne analýzy gynekologických malignít a patológií, ktoré ešte začínala 10 rokov predo mnou pani profesorka Mareková. A my sme vlastne v tomto odkaze pokračovali. A mojou domenou je vlastne reprodukčné zdravie a reprodukčná medicína. Spolupracujeme s docentkou Toporcerovou a rovnako s profesorom Urzikom z gynekologicko-pôrodnickou klinikou. A prvotne sme začínali vlastne s prekancerozami, s patológiami všeobecne gynekologickými, ale potom sme časom zistili, že ten náš fokus by sa mal smerovať na tú skupinu, ktorá je vlastne najviac ohrozená. A to sú mladé ženy a že Svetová zdravotnícka organizácia vlastne označila neplodnosť za populačný problém a všetci vieme, že postihuje už na Slovensku každý 6. pár a v podstate sa týka viac ako 48 miliónov ľudí na svete. Ja by som sa pristavil pri probléme neplodnosti. Nedá sa nevšimnúť, ja mám kopu známych, ktorí vlastne buď majú alebo mali tento problém. Ty si spomínal, že každý 6. pár v podstate na Slovensku má problém. A teraz neviem, či je to problémom dnešnej doby, alebo sa to niekedy tento problém dostatočne tabuizoval. Môžeš k tomu niečo možno viac povedať? Berieme ťa do skupiny, presne si to odhadol. Že čím to je? Nie, ale tak na odľahčenie neplodnosť je vlastne heterogénny problém a z ktorejkoľvek strany sa na to pozrieme, tak a čokoľvek by sme chceli vyriešiť, tak v podstate je to taká malá skladačka alebo malé puzzle k tomu koncovému úspechu a to je na konci to dieťatko. Je pravda, že vlastne o neplodnosti sa nehovorí. Celkovo o reprodukčnom zdraví sa nehovorí a to už počnúť s tým, že rodičia sa majú problém o reprodukčnom zdraví rozprávať s deťmi, či už v čase puberty a ak si ten prvotný návyk nevybudujú v tom rodinnom prostredí, tak potom to už len ten problém narastá a potom deti majú problém prísť za rodičmi a povedať, mám s týmto problém, alebo sa spýtať, ako to vlastne je, aký je ten princíp, ako to funguje a tak ďalej. A teraz prečo som začala tak obšírne, lebo možno ti skočím do toho, ale je to problém, myslíš, že viac u nás, ako keď porovnáme iný svet, alebo je to všade problém rovnaký? Je to všade problém rovnaký, podľa mňa. A ďalší problém veľký, to, čo ty si povedal, je, že všetci čakáme. Čakáme na to, že tú rodinu si založíme až vtedy, keď sa budeme vedieť o ňu postarať. Čakáme na to, aby sme mali dostatočne proste kariérny rast nastavený na tom rebríčku, ako chceme. A v konečnom dôsledku prídeme neskoro a keď sa začneme snažiť o to dieťatko, tak si vlastne uvedomíme, že to nejde. A potom stále veríme, že možno, že ešte trochu to skúsime a
plynie vlastne pol rok, ďalší rok a tak ďalej. A do centier asistovanej reprodukcie alebo všeobecne, aby ľudia začali rozprávať o tom, že mám problém, ak prídu ku gynekologovi, tak je to po 2 rokoch skúšania, po 3 rokoch skúšania, kde už by mali byť niekde inde. Lebo vlastne neplodnosť je dneska definovaná ako neschopnosť počať dieťa po 12 mesiacoch pri pravidelnom vlastne styku raz za týždeň. Potom po 35. roku života sa to skracuje na pol roka. A potom je ďalší fenomén, že keď si ľudia uvedomia, že majú problém s reprodukčným zdravím alebo s plodnosťou, príde ten pár do centra asistovanej reprodukcie a čaká, že ako prídem, tak odídem s tým, že sa nám to podarilo a že sme ostali tehotní. Ale ono to tak nefunguje, lebo vlastne aj liečba pomocou umelého oplodnenia, hoci je tá konečná liečba vlastne nie je úspešná na 100%. A to je znova tabuizované, že ak tie páry už sa odhodlajú k tomu, aby využili tú techniku asistovanej reprodukcie, tak to neznamená, že odídu s tým úspešným výsledkom. Čiže podľa mňa je to taký multifaktoriálny problém nevedomosti, nevzdelanosti, nemodulácie toho reprodukčného trhu na národnej úrovni a asi tak. Čiže dalo by sa tak povedať, neviem, že či to je, obstalo by to ako vedecké tvrdenie, ale že veľká časť tých príčin je odkladanie. Ja som si študoval data, neviem, či ich potvrdí, že v 90. rokoch priemerný vek prvorodičky bol 22 rokov, teraz je to 27, čiže v zásade toto je gro ako keby tých problémov. Čiže ak by sa snažili o počatie pri 22. roku života, tak znižuje sa riziko niektorých problémov, ktoré sú bežné už potom neskôr. Presne tak, máš pravdu, pretože vlastne žena v 22. roku života má oveľa väčšiu zásobu kvalitných vajíčok, ktoré sa môžu oplodniť v porovnaní s tým, ak príde žena po 35. roku života. I keď to odkladanie asi nemusí byť, to môže byť len prejav, nemusí byť samotná podstata problému, tá podstata môže byť ekonomická, kariérna a podobne, lebo sám z vlastnej skúsenosti viem, že keď žena chce robiť kariéru, tak spravidla presne v tom veku produktívnom, kedy je to aj zdravotne najvýhodnejšie, musí najviac zabrať z tej práci a pre ňu je výpadok vlastne na 4 roky znamená dosť veľký problém. Existuje nejaká spoločnosť na svete, ktorá s týmto nemá problém? Moderná? Lebo ja viem, že na Slovensku máme reprodukčný kvocient okolo 1,36. Na to, aby sa vyvíjala zdravá spoločnosť z ekonomického hľadiska, je potreba 2,30 niečo. Hej. Takže, ale existuje takýto príklad? No teraz si ma dostal. Takto. Ja si myslím, že sú krajiny v porovnaní s nami, ktoré sú na tom horšie ako my. To znamená ako Čína, Japonsko a tak ďalej, kde aj bola politika toho jedného dieťaťa. Ale ten reprodukčný kvocient v Európe je viac menej rovnaký. Hýbe sa od tých 1,36 po 1,58. Škandinávské krajiny sú na tom trošku lepšie. Aj z hľadiska toho well-beingu a to je presne to, čo som hovorila aj na začiatku, že je to multifaktoriálny problém, ktorý súvisí so životným štýlom, so stresovými situáciami, presne s tým ekonomickým zázemím a samozrejme v neposlednom rade aj s tou zdravotnou kondíciou. Čiže ja všeobecne hovorím o ženách, ktoré sú fyziologicky v poriadku, čiže ktoré nemajú žiadny problém a v tom procese snaženia zistia, že ten nejaký problém je, ale navonok sa vôbec nezdá, že by im malo niečo byť. A potom je tá druhá skupina, ktorá vie, že má nejaký problém z pohľadu reprodukčného zdravia a to sa samozrejme rieši aj s ich konkrétnym vlastne gynekologom alebo už potom s reprodukčným špecialistom. A je veľmi veľa párov, ktoré sa snažia mať bábätko, prídu do centra a nerozhodnú sa pre tie techniky asistovanej reprodukcie a to je rovnako v poriadku, lebo vlastne keď prídu, tak sa môže pristúpiť k liečbe z pohľadu toho problému reprodukčného zdravia, ale to neznamená, že by si mali prvotne vybrať už tú nejakú techniku a podstúpiť vlastne in vitro fertilizačný proces alebo umelé oplodnenie. Čiže to, že niekto ide do centra sa poradiť alebo zistiť, ako na tom je, u muža urobiť spermiogram, proste spraviť nejakú skupinu testov, ktoré nám signifikantne povedia niečo o reprodukčnom zdraví, tak to neznamená, že ten človek už musí ísť na to umelé oplodnenie. V podstate si urobiť taký screening, ako na tom je, prečo sa im nedarí, v čom nie sú kompatibilní a ako by mali postupovať ďalej.
A opýtam sa teraz tak laicky, že kde tvoja práca pomáha? Alebo aby sme si to predstavili, lebo je to veľmi veľa pojmov ľudí, ktorí nemajú blízko k medicíne, asi nemusím všetko, alebo sa nestretli s týmto problémom, asi nemusí veľa povedať, ale kde ty so svojimi tímom pomáhaš? Tak za touto prácou, čo my sme doteraz dosiahli, je obrovské množstvo ľudí a sú to ľudia z rôznych sfér a to je to, čo ja hovorím, že veda do budúcnosti by mala byť interdisciplinárna a človek nikdy nedokáže nič sám a ak bude počúvať a obklopí sa tými lepšími okolo seba a môže sa od nich učiť, tak spolu dosiahnu oveľa viac. Ale ako my sme dospeli vlastne k reprodukčnej medicíne? V podstate v súčasnosti sa tá bežná rutina prax zameriava na to, že sa analyzujú konkrétne molekuly alebo konkrétne markery, ktoré povedia, že je zvýšený zápalový proces v tele alebo je zvýšená hladina glukózy a to indikuje, že možno ten človek by mal mať diabetes alebo je tam proste nejaké zápalové ochorenie, ktoré sa bude liečiť tým a tým. Ale v súčasnosti sme dospeli k tomu, že mnohé vedné skupiny pozerajú na choroby ako z vrchu. Napríklad, keď chceš vidieť, že či horí v meste, je lepšie použiť lietadlo alebo dron a máš väčší prehľad o tom, že na ktorej ulici horí alebo kde došlo k nejakej krádeži v porovnaní s tým, ak si nejaký policajt a stojíš na ulici a nemáš prehľad. Čiže mnohé vedecké skupiny sa začali pozerať na ochorenia takým tým holistickým prístupom a začali analyzovať tie vzorky z pohľadu takého celoplošného screeningu. Čiže či už je to genomický, epigenomický, transkriptomický prístup a tak ďalej. No a potom my sme došli k tomu, že my vieme namerať obrovské množstvo dát, ale ich nevieme spracovávať. Čiže znova tu musela nastať tá multidisciplinarita a začali sme spolupracovať s bioštatistikmi a zistili sme, že a to nám nestačí, tak sme potom sa snažili nájsť bioinformatikov a tak ďalej. Dospeli sme k tomu, že my v našej oblasti sa snažíme nájsť nejaký diagnostický algoritmus určenia reprodukčného statusu obyvateľstva. To znamená, že veríme možno najbližších 10 rokov, alebo 15, alebo 20, že ak príde človek a povie, že ako ja na tom budem opäť o 10 rokov, ako bude vyzerať môj reprodukčný status, mám sa viac snažiť, už teraz mám 22 a povedzte mi, že či mám čakať najbližších 15 rokov a až potom sa snažiť o babetko, tak ak my mu budeme vedieť povedať, že no, vieš čo, nie si na tom až tak dobre a čakať ďalších 15 rokov na založenie rodiny asi pre teba nebude ani prognosticky, ani prediktívne správne, lebo mohol by si mať potom problém. Čiže to je to, o čo my tak vizionársky vlastne dúfame, že možno o 10-15 rokov budeme vedieť povedať. A aké konkrétne veci robíme s tou našou... Aby som to možno povedal, tá pomoc bude vedieť, že na základe nejakých dát budete vedieť určiť ľudí, ktorí budú mať riziko neplodnosti napríklad. Som to asi povedal veľmi jednoducho. Ale na základe nejakého seriózneho holistického prístupu a každý bude mať vedieť, vlastne si bude vedieť dostať radu. Čiže v zásade pomôže to tomu človeku na strane prevencie. Tak, presne tak. Počas toho 10-ročného bádania my sme si museli priznať, že vlastne to reprodukčné zdravie a tá liečba neplodnosti je tak heterogénna a je na toľkých úrovniach vlastne sa môže zmeniť alebo čokoľvek ju ovplyvniť, že riešiť toto ako celok by bolo také klamanie samého seba, že prispejem aj tu. Hej? To sa nedá. Ak človek hovorí, že vyrieši problém komplexne, je to nereálne z pohľadu vedy. Čiže my sme sa preto zamerali na to, že snažíme sa analyzovať, ako prispieť vlastne k zvýšeniu úspešnosti liečby umelého oplodnenia, ale zistili sme, že tým tvrdým výskumom sa k tým pacientom, ak vôbec tými výsledkami akademického klinického výskumu dostaneme možno o 10, 15, 20 rokov, ak to bude skvelé, lebo ja hovorím, že veda je stále pokus a omyl. My máme nejakú hypotézu a buď ju potvrdíme, alebo sa vlastne nepotvrdí a musíme si uvedomiť, že asi venovať sa tomu, že či krídlo vášky je rúžové 15-20 rokov, ak to nemá zmysel pre spoločnosť, asi to nie je fér, ani z pohľadu ekonomického, ani z pohľadu vlastne tej verejnej politiky alebo stratégie výskumu, ktorú by sme mali v štáte rozvíjať. Čiže je si treba uvedomiť, že kde tie hypotézy, ak sa nepotvrdia, zastaviť a ísť ďalej.
No ale my sme si tiež preto uvedomili, že asi sa musíme približiť bližšie k tým pacientom a nielen k pacientom, ale všeobecne vlastne k tej spoločnosti tým, že začneme o tej reprodukcii rozprávať. Lebo nám sa stalo, že prídu baby, ktoré sú 40-ročné a povedia, že Miri, no nám sa nedarí, čo s tým? A vy robíte so Silviou tú reprodukciu a ako? A my povieme, že dobre, choď tam a tam. A zrazu, keď sa začneme o tom baviť, tak mi povedia, že ale to nikto nepovedal. Nikto nepovedal, prečo je zinok dôležitý, prečo je kyselina listová dôležitá, prečo vlastne by som mala partnera usmerniť, donútiť ísť na spermiogram, aby sme zistili, že ako na tom on je. A Čiže vyzerá, že nejaký, teraz to trošku zjednoduším, prepáč mi, ale že takým quick win je dostatočná osveta, dostatočné porozumenie a proaktivita. Určite. Určite. My teraz vlastne sa s celou tou skupinou snažíme v podstate na takých troch rôznych oblastiach ako keby robiť osvetu o tom reprodukčnom zdraví. Čiže vymýšľame hru Reproland pre študentov na strednej škole, čiže myšlienka je taká, že pôjdu na chatu, vezmu si Reproland a cez nejaké hry alebo aktivity sa budú baviť o tom, že kde je umiestnená prostata, kde sú vaječníky v tele a tak ďalej, lebo keď sme si robili prieskum medzi študentami, tak oni o tom nechcú rozprávať, oni sa navzájom hanbia. Čiže to je takáto prvá časť a to majú u nás na starosti dievčatá, lebo ja zase asi v mojom veku už sa približí tomu, že ako to tí stredoškoláci vidia, je pre mňa problém. Druhá tá časť tej našej osvety, o čo sa vlastne snažíme aj s profesorkou Topercerovou, aj s profesorom Urdzikom, je diskutovať s pármi. Hovoriť im prečo je dôležitá prevencia, prečo je dôležité starať sa o svoje reprodukčné zdravie, mať dobrý životný štýl a vedieť plánovať rodinu aj včasšie, ako už si budeme myslieť my, že sme na to pripravení. No a tretia tá oblasť je, že už keď prídu do centra asistovanej reprodukcie, vedieť ich tým procesom previesť. Lebo páry prídu a myslia si, že nemajú dostatočne vysvetlené, čo sa s nimi bude diať, že na nich lekár nemá dostatočné množstvo času. Nevedia sa rozhodnúť, že či tá technika, ktorá sa využije, je pre nich vhodná alebo nevhodná. Pozerajú vlastne na ten ekonomický status, koľko minú, aký bude ten cost benefit z hľadiska výsledku a tak ďalej. Čiže sú to tie tri oblasti, ktoré by sme chceli do budúcna pokryť a my si uvedomujeme, že to bude veľká výzva a vlastne aj ten tím, ktorý skladáme, tak vlastne sa tvorí z psychológov, ktorí sa venujú osobitne psychológii zdravia. Sú tam ľudia vlastne na PR a sú tam biochemici, molekulárni biológovia, reprodukční špecialisti, priamo praktickí gynekológovia, ktorí každý vlastne, ak vytvorí tú jednotlivú časť toho puzzle, tak veríme, že postupom času že pomôžeme tým pacientom, to, čo si sa ty spýtal. Mirka, čo by si poradila takému 18-ročnému človeku, mladému, teda môže to byť aj dievča, aj chlapec, čo je to minimum, čo môže začať robiť dneska, aby raz neľutovali? Byť zodpovedný v tom sexuálnom živote, pri striedaní sexuálnych partnerov. Určite pravidelne navštevovať gynekológa, u chalanov urológa. Vzdelávať sa v oblasti reprodukčného zdravia. Zdravo žiť. A starať sa o seba. A poznať vlastne to svoje reprodukčné zdravie a vedieť, že ak majú dievčatá endometriózu, polycystické ovária, respektíve akúkoľvek možnú patológiu alebo nejaký problém, tak aby si uvedomili, že to s tým reprodukčným zdravím súvisí a čím viac to vlastne budú ťahať alebo respektíve sa o seba nestarať, tak sa to potom niekde ukáže. Čiže to tak zjednoduším, čo najviac o tom vedieť a čo najviac disciplíny. Presne tak. A možno si môžu raz v budúcnosti stiahnuť tú apku, ktorú si spomínala. Tak ja dúfam, že bude čo najskôr hotová a že aj my prispiejeme k ich reprodukčnému zdraviu. A na čo si v svojom doterajšom vedeckom živote, pracovnom živote, pedagogickom živote, môže to byť hocičo, najviac hrdá? Na čo som hrdá? Že sme vlastne spoločne objavili tú oblasť, k čomu môžeme prispieť v spoločnosti. Že to nie je o tom ružovom krídle vášky, ale je to o tom, že som obklopená ľuďmi,
kde máme spoločný cieľ a budeme vedieť prispieť snáď, verím, v budúcnosti niečomu a bude to mať vlastne praktické využitie. A rovnako som hrdá na to, že také tie moje vedecké vzory, ktoré ma učili a vychovávali ma ako profesorka Mareková, ako Iva Klímeš, tak sme stále v kontakte a vlastne ak človek troška uletí, Ivar už nie je medzi nami, ale tak ma dajú naspäť na zem a povedia, že takýmto smerom nie. Ja musím vyjadriť obrovskú vďaku vlastne vedeniu lekárskej fakulty a rovnako aj univerzity, že vytvárajú to prostredie preto, aby sa veda ale aj ten pedagogický problém vlastne vyvíjal v tých moderných trendoch v súčasnosti a či už je to Centrum vzdelávania v medicíne, ktoré vlastne je novo vzniknuté pracovisko a reflektuje na tie nadnárodné výzvy, ktoré by sme my mali priniesť z pohľadu medicínskeho vzdelávania, alebo je to už vlastne taká tá rýchla reflexia na tie grantové výzvy z pohľadu vedy, výskumu a inovácií a že sa nie že nebráni, ale že sa vytvára dostatočná pôda na podávanie grantov a už potom na tú ich implementáciu v praxi. Čiže toto je skvelé. Si by možno, že trošku aj rozbila ďalšiu otázku, ale ja sa ju spýtam tak, či je onak. Máš svoj vedecký vzor? Ja viem, že to je taká trošku ošemetná otázka, pretože určite ich je viac a hlavne lokálne nechceme nikoho ako keby, že aby sa niekto neurazil, ale tak keď vzhľadaš tej veľkej vede celosvetovej, sú ľudia, ktorí ťa inšpirujú alebo inšpirovali? Tak presne si odpovedal, že kohokoľvek teraz spomenúť by bolo asi také, že by som asi nedostatočne naplnila to, čo chcem povedať, ale či už by to bol Robert Edwards, ktorý získal vlastne Nobelovú cenu za fyziológiu a medicínu práve kvôli technike asistovanej reprodukcie, alebo páni, ktorí dostali Nobelovku za objav nekodujúcich RNA a tak ďalej. Ktokoľvek, kto v tej vede prispeje zlepšeniu v spoločnosti, vlastne je taký vzor, ku ktorému vzhliadam. A neboli ťa trošku, ja musím sa tiež trošku opatrne, ale nedá sa nevšimnúť. Ja sa priznám, že čím viac prichádzam do styku, ja som aj v správnej rade UPŠky a ja som veľmi vďačný za to, že som sa mohol viac priblížiť tejto akademickej obci, spoznať kopu skvelých ľudí a ja si veľmi veľa vás vážim. A že ani spoločnosť nedoceňuje, že čo vlastne všetko robíte. Ale nedá sa nevšimnúť si takú tú antiodbornosť, že dneska poviem tak, že každý rozumie všetkému, ako hovorila moja nebohá stará mama, ľudia sa už ani Boha neboja. Ako sa na to nazeráš teraz? Také, že teraz veda sa veľakrát zhadzuje, vidíme aj, čo sa deje teraz momentálne v Spojených štátoch, amerických. Neboli to, alebo ako sa s tým vysporiadávaš? No ja budem teraz veľmi familiárna. Si mi nahral, ako ja si myslím, že všetci by sme mali zostúpiť z nevička a presne a povedať si, že nie každý by sme sa mali vyjadrovať k všetkému a ja si extrémne vážim tie druhé, ale iné odbornosti, ktoré ja nepoznám a neviem ich a nemám ich vyštudované a práve preto si poviem, že si veľa načítam a tak ďalej, ale poviem ten názor v kruhu najbližších a môžeme diskutovať, ale v podstate čokoľvek hovoriť verejne alebo na sociálnych sieťach a tak ďalej. Teraz neviem, neviem, ako to ľudia zoberú, ale ja mám pocit, že tá spoločnosť sa v súčasnosti posunula k tomu, že každý si myslí, že vie všetko, vie čokoľvek a môže sa vyjadrovať ku komukoľvek a k čomukoľvek. A možno to tak nie je. V minulosti to tak nebolo a práve tá odbornosť a tí vedci znamenali nejaký status. Na dedine bol najdôležitejší pán farár, ako si povedal, pán učiteľ a potom pán starosta. A my sme si ich tak nejako vážili. A dneska v spoločnosti je ten trend, že asi tá váha tým povolaniam sa už taká nedáva, aká by sa mala dať.
A nie je to dobré. To dneska už vieme, že to je ten Dunning-Krugerov efekt, že vieš o niečom trochu a ten internet je v podstate geniálny dosiahnutie na veľmi povrchných znalostí. No ale vieš, to súvisí aj presne s tou AI. Ja svojej dcere vysvetľujem, že to všetko, čo nájdeš na internete, to neznamená, že to je pravda. Ja neviem, som videla nejakú štatistiku, že v podstate 30% z toho, čo nájdeme na internete, môže a nemusí byť pravda. A potom, ako tých mladých učiť a aké nástroje by mali použiť na verifikáciu toho obsahu internetu. To je napríklad o čo sa aj my budeme snažiť v tom ďalšom čase, že ak tá aplikácia bude mať chatbot, ktorý bude komunikovať s pacientami, tak tá AI bude vyberať len z toho verifikovaného obsahu. Na to, aby ľudia tomu rozumeli a to, čo čítajú, aby bola pravda. Takže, vieš, dneska sa už aj používa na výber pacientov do klinických štúdií, na vyhodnocovanie proste obrazových snímkov MR a PET-CT a tak ďalej. Ale to sú vysokošpecifické trénované modely, ktoré sú založené na zbere dát, na validačných štúdiách a tak ďalej. Ale to, čo si ľudia všeobecne hľadajú, si možno mnohí neuvedomujú, že nie všetko, čo vidia, že nie je pravda. Možno aj o tom by sme mali rozprávať. Ale nie je to teraz taký trend, lebo ja som sa niekedy 8 rokov dozadu prvýkrát v Izraeli som počul, že existuje interdisciplinárny výskum. Boli sme na Univerzite Tel Avivskej a tedy sa pán profesor chválil, že aký má rozmanitý tím. A ja viem, že keď ja som študoval, tak sa hovorilo, že doba polyhistorov je preč, že špecializácia vlastne dominuje dnešnej doby, ale mne sa to prípada ako keby aj tým nástupom možno aj umelej inteligencie, informačných technológií do každého jedného oboru, že ako keby prepojenie na sociálne vedy, na humanitné vedy, takže začína ako keby zase ten fenomén, ale ako to uchopí napríklad medicína podľa ťa? Čo je budúcnosť tohto interdisciplinarity a medicíny? Lebo je to také, mne sa to zdá niekedy až mission impossible. No v prvom rade je nutné si povedať, že veľmi si vážme tých špecialistov, tých praktických lekárov v nemocniciach, na oddeleniach, v ambulanciách, ktorí vykonávajú tú dennodennú rutinu a prax s pacientami. A vonku to funguje tak, že práve tí lekári z univerzitných nemocníc 3 dní vykonávajú prax a vlastne 2 dní sa venujú vede. Respektíve sú v podstate 3 mesiace niekde na klinike a ďalší mesiac sú v tej výskumnej inštitúcii. U nás to tak úplne nefunguje a vlastne my sa ich snažíme podporovať aj z tých predklinických disciplín a prepájame sa s nimi navzájom. Ale potom sú vlastne tí lekári, ktorí sa špecializujú na výskum, vývoj a inovácie v oblasti biomedicíny. A my s nimi veľmi úzko spolupracujeme a práve títo vytvárajú oni sú odbornými garantami tých jednotlivých tímov vedeckých. Ale my sme všetci museli pochopiť, že iba lekár a nejaký prírodovedec alebo lekár a nejaký predklinik vlastne ten celý výskum nepostaví, lebo ak ty dostaneš nejaký veľký štrukturálny grant a za pár rokov máš využiť proste milióny eur na to, aby si priniesol niečo spoločnosti alebo vytvoril nejakú inováciu technologickú. Ak už sa bavíme o globálnej konkurencie schopnosti, tak už ideme úplne vlastne na nejaký iný level. A tam už ten lekár alebo prírodovedec musí byť aj vedecký manažer, lebo musí vyskladať tím, musí vedieť v podstate, ako napísať dobrý grant, ako vedieť vytvoriť excelentnosť toho svojho tímu, ako popísať impact toho projektu, ak už dostane peniaze, ako ho implementovať, ako nakúpiť veci, to súvisí s verejným obstarávaním, s procesom, s implementáciou z pohľadu univerzity a tak ďalej. Čiže tá interdisciplinárnosť z pohľadu tej vedy, dúfam, že ti odpovedám dobre na tvoju otázku, nesúvisí len s tým, že ako tí špecialisti prinesú niečo nové do spoločnosti z hľadiska tej dobrej kooperácie a komunikácie, ale ako budeme vedieť vystavať ten tím z pohľadu aj procesného minutia, peňazí na vedu a výskum v spoločnosti. Mne možno napadlo, že práve možno aj búraš mýtus, že veda je nejaká nuda za mikroskopom zavretý v labaku, ale je to aj práca s ľuďmi, čiže možno, že pre tých, čo zamýšľajú sa byť raz niekedy vedcami, tak je to aj dobré promo. Spýtam sa ťa jednu otázku. Ženy vo vede.
Niekde som čítal, keď som si robil taký research, že ty si aj propagátorkou vlastne žien vo vede. Ako to vnímaš? Lebo našiel som taký zaujímavý fenomén, že u nás je 30% zhruba žien, ktoré pracujú vo vede, ale Európa má 26, dokonca Amerika je 20, hej? Čiže javí sa mi to ako keby, že u nás je väčší podiel vedeckých pracovníčiek. Je to pravda, alebo je to skôr nejaká klamlivá štatistika? Tak teraz si mi možno nahral tým, že čo dokážu tie sociálne siete, lebo ja mám Instagram založený asi 3 mesiace a mám na ňom jeden príspevok. Ale pretože mi dievčatá povedali, že to musíš mať Instagram a ja hovorím, že čo na ňo budem dávať a oni, že to sa časom ukáže, uvidíš, tak uvidíte aj vy, že čo tam bude alebo nebude. Ale ženy vo vede podľa mňa taký ten môj subjektívny názor je, že to majú ťažšie. Aj z pohľadu toho, že tá spoločnosť od nich očakáva ten multitasking a to, že budú z hľadiska každého levelu minimálne viac ako priemerne dobré. A majú aj tú funkciu z pohľadu vlastne tvorby rodiny a materstva a tak ďalej. Ale zase na druhej strane, ak sa tvorí ten tím, tak možno sú viac empatické, vedia sa viac prispôsobiť prostrediu a situácii. A na druhej strane, ak už sa do niečoho pustia, tak nejdú len po povrchu, ale idú aj do tých hĺbších častí a možno potom vedia viac rozobrať problém, respektíve myslieť na dôsledky tej implementácie. Ty si inak členkou Rady vlády pre vedu, výskum a inovácie. Mám taký pocit, že si zaplnila miesto, ktoré som ja uvoľnil. Respektíve nie, že uvoľnil, ale skončil mi mandát. To je úplná náhoda, pretože vôbec som si to uvedomil až potom neskôr. Ale ty máš skúsenosti aj zo zahraničia. Ako hodnotíš slovenskú vedu? Ja viem, že sú nejaké všeobecné pravdy, ktoré sa trošku negatívne, že málo HDP dávame na vedu a výskum, že sme príliš robíme skoro všetko, hej, a málo streamlinujeme, ako sa to slovensky hovorí a podobne, ale ako by si to ty trošku triezvo zhodnotila v porovnaní? Čo by sme si mohli možno, že my z nejakého vyspelého zahraničia alebo z vyspelých krajín zobrať za príklad a možno, že v čom sme aj my dobrí? Treba si uvedomiť, že sme dobrí. Ja som si to neuvedomila, kým som vlastne nešla mimo Slovenska. V podstate plán bol ostať mesiac na Oxforde a ostala som vyše roka. Takisto vlastne som bola pár mesiacov na Karlovej univerzite a máme mnoho medzinárodných spoluprác, ale mne tie zahraničné vedecko-výskumné pobyty hlavne priniesli množstvo kontaktov a uvedomenie si toho, že my obstojíme v tej globálnej konkurencie schopnosti tej vlastne znalostnej ekonomiky. Ale že je potrebné myslieť na tú sociálnu zodpovednosť voči krajine a vedieť sa vrátiť späť. A to už aj dokazujú tí navrátilci, ktorí sú ako Ukropcovci, ktorí prišli, vlastne pozdravujem Barbie a Joška, alebo napríklad Balážovci, manželia, ktorí prišli zo Švajčiarska a robia kvalitnú vedu na Slovensku, že vlastne aj to naše Slovensko má čo ponúknuť. Ale zase si treba uvedomiť, že možno aj tá stratégia výskumu a vývoja. A teraz ja som možno tak veľmi vzletne rozprávam, že by možno mala byť zameraná, ako si aj ty povedal, na tie oblasti, ktorých chceme dominovať. Presne tak. Že tvrdiť si alebo si nahovárať, že sme dobrí vo všetkom a budeme konkurencieschopní voči zahraničiu, asi tak mylne si budeme vytvárať sami pre seba predstavy, ktoré nebudú úplne pravdivé. Ale je veľmi dôležité zadefinovať, ktoré sú tie oblasti z pohľadu štátu dôležité, či už v inováciách alebo vo výskume a pozrieť sa na to, že čo chceme priniesť. Mňa sa síce na to nikto nepýtal, ale ja to vnímam tak, že z tej mojej takej skúsenosti, ja neviem, či naši ľudia, ja si stále myslím, že jednotlivci sú veľmi kvalitní. Ak tí, čo nie sú úplne, že na tej špičke stačilo by im veľmi málo lebo to je len vec, ako stráviš svoj čas, hej, čomu sa venuješ. Čiže ja vôbec nemám obavu jednotlivci, čo si myslím je trošku, že menej u nás možno funguje systém. Že ten systém niekde inde funguje viac, má nejakú víziu a podobne. Čiže a aj taký pekný príklad, ja som počul jedného profesora rozprávať o tom, že v Dánsku aj šofér autobusu
nemá predstavu, čo robia vedci, ale vie, že majú 13 laureátov Nobelových cien a vedia, že aj on z toho nejako benefituje. Sice nevie ako priamo, že si ich vážia. Čiže možno, že aj toto je ten systémový možno, že problém, ktorý u nás je. Čiže, ale odkaz je taký, že je na čom budovať, naši ľudia sú dobrí. Určite. A je potrebné možno zlepšiť aj tie podporné činnosti pre vedcov. A ja teraz nechcem, aby to vyzeralo, že len vlastne je to z pohľadu tých vedcov, ale všeobecne, ak budem hovoriť za biomedicínu, ak zlepšíme podpornú činnosť, na Oxforde, ak mi chýbala nejaký enzym alebo nejaká látka, ja som ju napísala do systému a o 2 hodiny mi niekto priniesol tú látku a ja som mohla pokračovať ďalej vo svojom výskume. Na Slovensku je to tak, že čakáš v dobrej vôli 3 týždne na to, kým ti tá látka príde. Ak ju nemáš v zásobe niekde v mrazničke alebo v chladničke a samozrejme musíš mať dostatočný zdroj finančných prostriedkov na to, aby si to vedelo objednať. Čiže možno aj tie podporné procesné činnosti z pohľadu tých všetkých prostriedkov implementácie vedy na Slovensku, ak by sa podporili a ten vedec by vedel, že nemusí robiť toho manažéra, toho špecialistu na charakterizáciu toho, s čím bude potrebovať robiť a tak ďalej, a len by mohol venovať ten čas tej vede, tak aj to by bolo lepšie. Mirka, ale ty nie si len vedkyňa, ty si aj pedagóg vysokoškolský. Čiže keď to tak zoberiem teraz, že pedagogická činnosť a vedecká činnosť, ktorú máš radšej? Obidve mám rada. Áno. Obidve mám veľmi rada. So študentami je to také svieže. Oni ťa opäť vtiahnú do toho, že prečo to robíš, prečo si na vysokej škole, prečo sa máš snažiť dať niečo tej spoločnosti. Tak ty potom vidíš, že ktorí tí študenti budú tí, ktorí budú viac prispievať, alebo ktorých by si potom chcel mať za kolegov. A my ich lákame k nám. Badáš nejaký rozdiel medzi študentami teraz a keď si bola ty študentkou? Badám veľký rozdiel, ale aj tak v konečnom dôsledku tá Gaussovka nepustí. Buď sú to úplne skvelí študenti, ktorí prídu a vedia všetko a sú nachystaní. A to sú tí študenti, ktorých by si chcel mať potom vo svojom tíme. Alebo sú potom takí študenti, ktorí idú len po povrchu, ale ťaha sa to s nimi už z pohľadu tej základnej alebo strednej školy. A myslia si, že nemusia dosiahnuť viac, netreba sa snažiť viac a len proste prelezu. A potom sú takí študenti, kde vlastne majú dostatočné množstvo informácií, ale ich nevedia využívať. A myslia si, že takéto kritické myslenie im chýba. A že k tomu výsledku dôjdu predsa na Google alebo kdekoľvek inde. A to musím povedať, že my pracujeme na lekárskej fakulte s veľmi dobrými študentami, ale badám, že tá kvalita toho kritického myslenia klesá. Mirka, predstav si, že sa zajtra zobudíš, máš 18 rokov a ideš do prvého ročníka zase. Hej? Čo by si robila možno inak? Alebo čo by si teraz robila, keď to porovnáš svoju dobu, keď si ty študovala? Určite by som využila možnosť zahraničných stáží, či už Erasmus alebo akékoľvek iné grantové možnosti. Takisto by som využila možnosť ísť študovať minimálne na rok do zahraničia a či už vo forme vlastne získania nejakých finančných zdrojov vo forme pôžičky alebo čohokoľvek. Takisto by som využívala prístup k zahraničným článkom, databázam a zdrojom. AI by som tiež využívala pri svojich... Prepáč, že toho skáčem. Všimla si, že zasiahlo napríklad tak ChatGPT, vidno to na nejakých prácach u študentov? Alebo... Áno. Profesor Gazda mi tvrdil, že študenti píšu perfektný kód, ale zase rozumejú mu menej, hej? Presne tak, presne ako hovoríš. A myslím si, že by sme sa tomu nemali brániť, ale ty ako pedagóg potom vidíš, že či to napísal ten študent a rozumie tomu, čo je to napísané, alebo či len to využila a potom to priniesol vlastne k nám. A prepáč, som ti skočil. Nevadím. Využila by som určite možno zahraničných stáží. Išla by som minimálne na rok študovať na zahraničnú univerzitu. Takisto by som využila prístup k článkom, k databázam, možnosť umelej inteligencie pri tvorbe seminárnych prác. A rovnako by som využila možnosti simulátorov alebo virtuálnej medicíny, ktorú my sme predtým nemali.
Ja myslím, že UPŠ práve že v tomto buduje už dlhšie simulátorové centrum, to je celkom vaša pýcha. Tak, je to naša pýcha, rovnako už to aj implementujeme priamo do praxe počas pedagogického procesu. A mne raz jedna Rakúska, ona študovala medicínu a hovorila, že napríklad ten kontakt s pacientom je oveľa lepší, alebo že teraz neviem, či to platí vo všeobecnosti, ale že napríklad jedno, prečo ona prišla študovať tu, možno, že to bol aj priemer, prečo sa aj dostala niekde inde, ja neviem, ale že je lepší kontakt, viac sa venujú pacientom a podobne. Je to pravda? Je to pravda. V porovnaní s inými krajinami u nás študenti sa už v 3. ročníku vlastne dostanú na klinické praxe a majú priamy kontakt s pacientami. V Holandsku je to až v 5. ročníku, v iných krajinách je to tiež až vo vyšších ročníkoch. Čiže to je tá tradícia, ktorú my budujeme, ale zase na druhej strane musím povedať pravdu, že sa od toho ustupuje a práve preto vlastne sa implementujú tie simulátory a iné možnosti výučby, lebo ten kontakt s pacientom je ťažší a ťažší. Dobre. Aké sú tvoje plány v ďalšom svojom živote? Plány nepoľaviť z toho tempa, ktorý je nastolený. Ja si veľmi vážim tých ľudí, ktorých mám okolo seba a tú podporu vlastne na ústave, ktorou budujeme ten tím. A ak sa čokoľvek z toho, čo sme povedali, vlastne podarí, či už tá aplikácia alebo to vzdelávanie v procese reprodukčnej medicíny tak, že prispejeme spoločnosti, alebo vytvoríme ďalšiu hru pre mládež a budú vedieť viac o svojom reprodukčnom zdraví, tak budeme radi. Mirka, ďakujem ti pekne, že si tu bola. Ďakujem ti veľmi pekne za všetko, čo robíš, vlastne aj pre celú spoločnosť. No a prajem ti veľa zdravia a úspechov. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem.